No dnes je 28. októbra 2023 a keďže idem budúci týždeň v útorok na STKčku, tak si pripravujem hondičku moju na STKčku a už sa dosť porobilo a momentálne idem leštiť svetlá, keďže sú už dosť matné. Tak, tie slova. Ukážeme si, ako vyzerajú matné svetlá, predné, a potom po vyleštení, ako budú vyzerať. Teoreticky by mali oveľa lepšie vyzerať, tak otázka je, ako sa mi to podarí. No, na internete som pozeral, lampy sa leštia nejak 20 € za kus, tak ja nedávam leštiť lampy, ale tak to tu je. Takáto sada, že leštení obnova čírosti vrtačkou bez demontáže. No. Kvalitne, rýchle. Používal som to už dvakrát na Mitsubishi a môžem povedať, že vydrží to tak 2-3 roky v poriadku a potom to treba zase preleštiť a hlavne navoskovať. Takže v sade sú takéto prípravky. Taká hlavica do vrtačky alebo do karbobrúsky. Sú takéto vatičky natieracie. Je to takýto molitaník, ktorý sa pripevní suchým zipsom pod tú hlavicu na leštenie. No a potom sú tu tieto pasty, leštiaca pasta a vosk. Nejaký karnaúba vosk, karnaúbský vosk, Pane Bože. No a tu sú šmirglíky, to je jedna sada, to je na 2 lampy. Není tých šmirglov veľa, ako to už obmedzujú, predtým bolo viacej tých šmirglov, ale už dávajú len 2, takže táto lampa vyzerá takto. No to vyzerá, že to je ešte číre, ale z tejto vrchnej časti je to už matné. A poriadne matné. Druhá lampa, druhé svetlo je ešte horšie. No, oproti to vyzerá ešte ako tak, ale z vrchu odtiaľ to už je to matné, úplne až. No a po vyčistení, preleštení bude vidno, že to bude teoreticky, uvidíme. Prakticky sa uvidí. Malo by to byť oveľa krajšie, čistejšie a aj to svetlo bude svietiť lepšie. Takže v prvom rade sa namontuje táto hlavica na karbobrúsku. Zatlačí sa poiska, dotiahne ručne. No, keďže sú 2 šmirgle, jeden drsnejší, to je tento, jeden jemnejší, to je tento. Takže oni sú nejak rozdelené podľa čísiel. Toto je niečo 4401 a toto je nejaká 20 podľa toho. Ale tak na pohľad vidno, že ktoré je drsnejšie, ktorý šmirgel je menej drsný. Tento je drsnejší. Tento je menej drsný, takže začíname s drsnejším. Prepolíme, keďže na jedno svetlo treba jeden šmirgel, na druhé svetlo druhý šmirgel. Začína sa šmirglovať hrubším šmirglom, navlhčí sa. A pekne opatrne s vlhkým šmirglom treba brúsiť svetlo. Nie na sucho, samozrejme. To šmirglo je trošku málo, no ale tak malo by to stačiť. No už vidno, že sa to začína špiniť.
To znamená, že odoberá materiál z tej lampy. Hlavne šmirglovať je to čo najmatnejšie a šetriť ten šmirgel, lebo je ho málo. To nie je to nič zložité, prakticky si to každý vie spraviť doma sám. Neviem, ako to robia profesionáli, s čím a ako. Tak ale zatiaľ mi to stačí takto. Sada stojí nejakých 15 eur a s kuriérom nejakých 17 eur alebo 18 eur. Oplatí sa viacej tých sád kúpiť pre viac aut, aby bol kuriér lacnejší. Takže takto sa šmirgluje. Až potom sa bude šmirglovať jemnejším šmirglom. No a teraz sa ide pulírovať. Ide sa pulírovať s touto hlavicou, ktorá sa dá na karbobrúsku a leštiacou pastou. Upevní sa politanová hlavica na stred. Popritláča, natrie sa pasta. Takto treba to rozdeliť na dve lampy. Nie je toho veľa. Dobre. Takže sa natrie na svetlo. A tankujeme plnú, vyrážame za šťastím niekam von. Nechcem sa motať doma v kruhu, tak zoberiem telefon do rúk a volám Huďovi. Skúša sa. Dá sa menej otáčok. A môže sa začať leštiť. Pridať otáčky. A jemne, žiadnym veľkým tlakom. Každý je rieši pičoviny a nedokáže si urobiť hneď poriadok s nimi. Nejde so mnou tento refrén. Jak v ústele, tak si láhne. Nevždy sa leží pohodlne, fakt je, že sa to niekedy zosype, padne. Aj keď je leto, tak vo mne ten chlad je. Nevadí, pohár so šťastím je deravý. Dnes mi to s farbami neladí. Dám si tú čiernu, ja z celavý. A tankujeme plnú, vyrážame za šťastím niekam von. No a takto to vyzerá po preleštení a pred nanesením kanabojského či kanabijského vosku. Takže zatiaľ je to v tomto štádiu vybrúsené. Už to nie je ani zhoromatné až tak veľmi. Tak nové to už nebude, ale tie svetlá budú lepšie svietiť, ako keď sú matné. No a takto vyzerajú svetlá po prebrúsení a následuje nanesenie konzervačnej vrstvy kanabujského či akého vosku. Toto ešte není vyvoskované, ale je to už vybrúsené. No, tak toto vyzerá aj z vrchu pekne. Žiadne žlté, žiadne čmuhy nejaké extra. Tak nové to už nebude, ale je to vždy lepšie ako to bolo. No a posledná fáza po vyleštení svetiel je nanesenie vosku. Zle sa to číta nejako karnajský, či aký je to vosk. Karnaubský vosk. No, není toho veľa. V krabičke je to dosť málo. Extra málo, takže to treba na dve polovice rozdeliť na dve svetlá. Takže treba takto navoskovať lampy, aby boli rovnomerne navoskované.
obidve s voskom. Treba ten vosk minúť, netreba s ním šetriť, netreba, aby ostal. Všetko to treba natrieť, potom trochu nech presuší sa a vyleštiť. Život je rýchly, plníme zmysly, popri tom dávame pozor na krysy. Platíme šeky a dania a hypo a neviem čo všetko, čo bere nám kyslík. Zabudáme sa zabávať biznis, vypnúť, nemysle len na tie zisky. Skús sa radovať, nebuď tak prísny, život je tu a ťa volá, tak smysni žiť. 2, 3, 4, ej! To každý deň musí riešiť pičoviny a nedokáže si urobiť hneď poriadok s nimi. Nech ide so mnou tento refrén. A ešte pred leštením vysuším ten vosk ohrievačom. Nakoniec budem handričkou už len dolešťovať. No a po usušení vosku, tak s týmito vatičkami to najprv opatrne preleštím, aby som úplne nezmazal dole ten vosk, lebo však potom na čo sa tam dáva však. No. Takže taký jemnučký film tam ostáva, takto sa to vyglancováva. No a tu je výsledok, takto vyzerajú lampičky po vybrúsení a vyleštení, takže je to podstatne lepšie ako to bolo na začiatku, si myslím, aj z vrchu, aj z predu, takisto aj druhý svetlomet, no a môže pekne svietiť a nie je zožltnuté žlté svetlá. To není pekné a hlavne na týchto trošku lepších autách. Nech to aj vyzerá. Toľko o leštení, garážovom leštení svetiel na autách. Si urobiť hneď poriadok s nimi. Nech ide so mnou